útrkom. Ďalší súboj slovanistických spoluhráčov. Tentoraz samozrejme súperov. Helvecký na druhú stranu. A gól! Krásna akcia. A vedúci gól slovenskej reprezentácie. Tomáš Surový. Bez prípravy to napálil za chrbát brankára Alexandra Saláka. Tak treba povedať, že pri tomto gole majú najväčšiu zásluhu Peťo Helvecký a Tomáš Surový. Tomáš Helvecký počkal na spoluhráčov, ktorí dostriedávali, prišli na ľad. To bol Martin Bartek. Martin Bartek vlastne zostal pred bránkou. Peťo Helvecký odohral puk po svojej šírke koziska a Suro na nič nečakal. Nabil vlastne Bartekovi, ktorý mal ťažkú pozíciu. To bol Teraz sa musíme brániť proti útoku Čechov. Strela zrazená a ideme dopredu my. Opäť. Libor Hudáček. A tak povediac šťastný, možno aj trošku lacný gól. Ale platí. Šťastný gól pre nás, nešťastný pre český tým. Salák zle zareagoval, puku prešiel pomedzi betóny a Hudáček po nevydarenej kľúčke v situácii 1 proti 1 strieľa druhý gól slovenského tímu. Ale on ešte zmenil vlastne špičkou hokejky smer toho puku, čiže Salák mal tým sťaženú pozíciu. Tu to budeme môcť vidieť detailnejšie. Zmenil smer. Ale šikovne sa uvoľnil. Presne tak, to je to jeho dobré korčulovanie. Česi nasťahovaní v našom obranom pásme. Šestica Čechov, Miro Šatan bojuje o puk, ešte prihrávka pred bránku a teraz môžeme ísť dopredu. A je to gól! 3:0. 24 sekúnd pred koncom riadneho hracieho času sa takto zrodil náš tretí gól. 3:0. Už je jasné, že dosiahneme nad Čechmi tretie víťazstvo v rade a to sa nám ešte v histórii vzájomných zápasov nikdy nestalo. To nie, a toto bolo logické vyústenie tej snahy českého tímu. Martin Bartek získal puk, ktorý český tým stratil a